v podstate okrem tej state na božovských skutkov, kde sa hovorí o pokrstení Lídie, o uzdravení zrejme médií a chorej devčiny a nepríjemnostiam, väzeniam svätého Pavla, pokrsteniu žalárníka a prepustenia z väzenia, svätý Pavol píše list. A list Filipanom patrí medzi tie najkrajšie listy vôbec svätého Pavla. Je to taký list radosti, veľmi pozitívny. Je to vďaka za zbierku, ktorú svätý Pavol konal v Jeruzaleme. Teda akokoľvek niekedy svätý Pavol sa ťažko číta, lebo asi mal aj ťažkosti s mnohými kresťanskými misionármi alebo prvomisionármi, ktorí ho celkom nerozumeli. Nakoniec bolo aj prakticky. Prakticky v tom slova zmysle, že pre chudobných v Jeruzaleme hľadal materiálnu pomoc a zrejme, že tu potom doniesol po tretej apoštolskej ceste aj do Jeruzalema. Otázka je, že komu ju dal a koľko to bolo. Toto sa nikdy nedozvieme, pretože toto ako si nepíše nikto v apoštolských skutkoch, k tomu sa nevyjadruje aj svätý Pavol, vieme, že ho tam zatkli. Či tie peniaze neskončili v zlých rukách, ťažko povedať, hádam nie, ale ani to nevieme. Dôležité je však, že svätý Pavol píše list a píše ho na adresu dvoch žien. Teda jedna sa nazývala Evodia, druhá sa nazývala Syntyche. A tieto zrejme založili v Filipách kresťanskú komunitu. A ako to zrejme bývalo v tých domových kresťanských komunitách, začali aj súťažiť medzi sebou. Teda možno, že jedna lepšie varila ako druhá, alebo začali medzi nimi aj určité rozbroje. Tie potom polarizovalo kresťanskú komunitu a vyzeralo to tak, ako v dnešných ortodoxných Židov Meašiarim, teda v Jeruzaleme. Chodíte do jednej synagógy, nesmiete do druhej. A zrejme potom, ako si sa nejak ľudia medzi sebou rozčesli, svätý Pavol tu zrejme tieto správy dostal od Epafrodita a píše na túto adresu nestvornosti kresťanskej komunity, ktorá je stvovala aj potom v Korinte. Aj tam píše svätý Pavol a píše dokonca, keď čítate 11. kapitolu 1. listu Korintianom, že bohatí chodia s bohatými na svätú omšu, tam sa aj dobre napapajú, pretože sa pohostia, majú z čoho a tým chudobným potom nenechajú nič, alebo respektíve chudobní sa nemajú s čím podeliť. A svätý Pavol je dosť, keby som povedal, tvrdý, že v kresťanskom spoločenstve tam nie je priestor na to, aby sme sa nepribližovali k tým, ktorí sú nižšie spoločensky postavení, menej inteligentní, menej úspešní v živote, menej majetní, ale ako si naše srdce by malo patriť všetkým. A svätý Pavol, ako si aj tie peniaze na zbierku motivuje tým, že vlastne určitým cieľom kresťanskej komunity je to, čo my nazývame aj sociálne cítenie. Teda ono je veľmi dôležité v kresťanských komunitách, aby sme práve tam mali ten priestor a vedeli, že kde si je zemetrasenie, kde si horelo, niekomu zobrali deti, alebo niekde nejaké nešťastie, niekde nás potrebujú a aby sme sa vedeli o tom vzájomne informovať, podporiť a hneď jednať nápravu. Teda to, ako si vidím ako veľký deficit mnohých našich farských spoločenstiev, že ľudia sa vyhýbajú jeden druhému. Ako by nechcel zavadiť nikto jeden od druhého. Je to biskup Bober tak povedal, že aký tam po ulici u Košicoch a sklopia oči, aby ma nevideli. Teda to je tak. Alebo odvráti sa hlavu, alebo prejde na druhú stranu. Teda to je ako si taký náš rýs našej povahy trošku uzavretý, ale keď je to také systematické a keď je v našich komunitách farských, skôr je to tak, že my sme už na to sa aj navykli, nemusí byť to pozitívne. Teda rozhodne svätý Pavol ako si vidí, že tá polarizácia komunity, to rozčestnutie spoločenstva, že jedni chodili do jedného domu, druhý do druhého domu, vlastne ako si naznačuje potom na ducha nesmornosti a on iste to ešte nevedel, ale nakoniec cirkev sa začala deliť. Začala sa deliť veľmi skoro. Teda hľadám to prvé delenie cirkvi vážne začalo už v 5. storočí po Kristovi. A samozrejme, že ono svojím spôsobom
môžeme povedať, že sa nedohojilo dodnes. Dnes nemáme jednu cirkev, máme ich niekoľko a isté, že to nebolo z Kristovej vôle. Len prerušíme, prechádzame cez región nazývaný Trácia, všimnite sa, tam máme mešitu. To sú dediny, kde žijú ešte Turkomani, teda obyvateľstvo, ktoré tu v Grécku hovorí po turecky. A teda, samozrejme, že to sú Mohamedáni. Prakticky to sú vlastne tí, ktorých roku 1923 alebo 1922 nevyhrali z Grécka do Turecka. Prečítame si tento list, lebo máme 4 kapitoly a isté, že centrálna kapitola, taká najvážnejšia, je druhá, kde vlastne Pavol ako si nám zdôrazňuje, aby sme zmýšľali presne tak, ako zmýšľa Kristus Ježiš. A vraj táto stať potom neskôr obrátila svätého Augustína, keď ju čítal. Teda čítam z prvej kapitoly úvoda vďaky vzdanie. Pavol a Timotej, služobníci Krista Ježiša, všetkým svätým Kristu Ježišovi, čo sú vo Filipách, aj biskupom a diakom. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od Pána Ježiša Krista. Vzdávam vďaky svojemu Bohu za každým, keď si na vás spomenie. Vždy v každej svojej modlitbe, keď s radosťou prosím za vás všetkých, za vašu účasť na Evanjeliu od prvého dňa až do teraz. A som si istý, že ten, čo začal vo vás dobré dielo, aj ho dokončí až do dňa Krista Ježiša. A právom si to myslím o vás všetkých, veď vás v srdci nosím, lebo vy všetci máte účasť na mojej milosti, tak v mojich okovách, ako aj pri obrane a utvrdzovaní Evanjelia. Boh mi je svedok, aby po vás všetkých, ako po vás všetkých túžim srdcom Krista Ježiša. A modlím sa za to, aby vaša láska čoraz viac rástla v pravom poznaní vo všestrannom chápaní. Aby ste vedeli rozoznať, čo je lepšie, aby ste boli čistí a bez hany pre Kristov deň. Plný ovoce spravodlivosti, ktoré je skrze Ježiša Krista na Božiu slávu a chválu. Bratia, chcem, aby ste vedeli, že to, čo sa deje okolo mňa, obrátilo sa skôr na osoch Evanjeliu. Moje okovy sa stali známymi v Kristovi, v celom pretóriu a medzi všetkými ostatnými. A mnohí z bratov Pánovi posmelení mojimi okovami oveľa odvážnejšie bez strachu hlásajú slovo. Pravda, niektorí hlásajú Krista aj zo závisti a nevraživosti, no niektorí aj z oddanosti. Títo z lásky, lebo vedia, že som tu na obranu Evanjelia. Tamtí zasa ohlasujú Krista z nevraživosti neúprimne a myslia si, že spôsobia súženie mojim okovám. Čo na tom? Len nech sa akýmkoľvek spôsobom, či už pod takou zámienkou, alebo úprimne zvestuje Kristus. A ja sa tomu teším a budem tešiť, lebo viem, že mi to bude slúžiť na spásu pre vašu modlitbu a pomoc Ducha Ježiša Krista. Ako túžovne očakám a dúfam, že nebudem ničom zahambený, pevne dúfam, že ako vždy aj teraz bude oslávený Kristus v mojom tele, či už životom, alebo smrťou. Veď pre mňa žiť je Kristus a zomrieť zisk. Ale ak žiť v tele znamená pre mňa plodnú prácu, neviem, čo si vyvoliť. Oboje na mňa dolieha, túžim zomrieť a byť s Kristom, a to by bolo oveľa lepšie. Ale zostať v tele je zase potrebnejšie pre vás. A s istotom viem, že zostanem a budem s vami všetkými na váš osoch a radosť viery, aby ste sa so mnou mohli ešte viac chváliť Kristovi Ježišovi, keď zasa k vám prídem. Len žite tak, aby to zodpovedalo Kristovmu evanjeliu, aby som či už prídem a uvidím vás, alebo budem vzdialený, dokud počul o vás, že pevne stojíte v jednom duchu a svorne bojujete za vieru evanjelia. A v ničom sa nedáte zastrašiť protivníkmi, čo je pre nich znamením zatratenia a pre vás spásy tu, a to od Boha. Veď vy ste dostali milosť nielen z Krista, v Krista veriť, ale aj trpieť pre ňo, tým, že vediete ten istý zápas, ktorý ste videli na mne a teraz o mne počúvate. Ak teda jestuje nejaké potešenie v Kristovi, ak jestuje nejaká útecha z lásky,
nejaké spoločenstvo ducha, nejaké srdce a zľutovanie, dovršte moju radosť. Zmýšľajte rovnako, rovnako milujte, buďte jedna duša a jedna myseľ. Nerobte nič nevraživosti, ani pre márnu slávu, ale v pokore pokladajte jeden druhého za vyššieho. Nech nikto nehľadí iba na svoje vlastné záujmy, ale aj na záujmy iných. Zmýšľajte tak, ako Kristus Ježiš. On hoci má božskú prirodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého. Vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí, aby každý jazyk vyznával, Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. A preto, moji milovaní, ako ste vždy posluchli, a nielen v mojej prítomnosti, ale oveľa viac teraz v mojej neprítomnosti, s bázňou a chvením pracujte na svojej spáse. Veď to Boh pôsobí vo vás, že aj chcete, aj konáte, čo sa jemu páči. Všetko robte bez šomrania a pochybovania, aby ste boli bezúhodní a úprimní, Boží deti bez hany, uprostred zhorelého a skazeného pokolenia, medzi ktorým svietite ako svetlá na svete, tým, že sa držíte slova života na moju slávu v Kristov deň, že som nebežal nadarmo a nenamáhal sa zbytočne. A keby som mal aj svoju krv vyliať na obetu a svetú službu vašej viery, radujem sa a radujem sa s vami všetkými. Takisto sa aj vy radujte a radujte sa so mnou. Mám nádej v Pánu Ježišovi, že k vám čoskoro pošlem Timoteja, aby som mal aj ja pokojnú myseľ, keď sa dozviem, čo je s vami. Veď nemám nikoho, kto by tak zmýšľal a tak úprimne sa o vás staral. Bo všetci hľadajú vlastné záujmy a nie záujmy Ježiša Krista. Ale o ňom viete, ako sa osvedčil, veď ako syn otcovi slúžil so mnou evanjeliu. Dúfam teda, že ho pošlem len, čo uvidím, čo bude so mnou. A pevne dúfam v Pánovi, že aj ja sám čoskoro prídem. Ale pokladal som za potrebné poslať k vám Epafrodita, môjho brata, spolupracovníka a spolubojovníka a vášho vyslanca a služobníka v mojich potrebách, veď túžil po vás všetkých a znepokojoval sa, že ste sa dopočuli, že ochorel. Naozaj bol chorý až na smrť. Boh sa nad ním zmiloval, a nielen nad ním, ale aj nado mnou, aby som nemal zármutok na zármutok. Preto som ho čím prv poslal, aby ste sa znova radovali, keď ho uvidíte, a ja by som mal menej zármutok. Príjmite ho teda v Pánovi s veľkou radosťou a takýchto si vážte, kde on sa pre Kristovo dielo priblížil až k smrti a svoj život vystavil nebezpečenstvu, aby doplnil to, čo chýbalo vašej službe voči mne. Napokon, bratia moji, radujte sa Pánovi. Nelení sa mi písať vám to isté a pre vás je to zábezpeka. Dajte si pozor na psov, dajte si pozor na zlých pracovníkov, dajte si pozor na okyptencov. Veď obrezaní sme my, čo slúžime Božom duchu a chválime sa Kristovi Ježišovi a nevkladáme nádej do tela, hoci ja by som mohol aj do tela vkladať nádej. Ak si niekto iný myslí, že môže mať nádej v tele, tým skôr ja. Na 8. deň obrezaný z Izraelovho rodu, z Benjaminovho kmeňa, Hebrej z Hebrejov, čo sa týka zákona farizej, čo do horlivosti prenasledovateľ cirkvi, čo do spravodlivosti, ktoré je v zákone, žil som bez úhony. Ale čo by bolo ziskom kvôli Kristovi, pokladám za stratu. A vôbec všetko pokladám za stratu pre vznešenosť poznania Krista Ježiša, môjho Pána. Preň som všetko stratil a pokladám za odpadky, aby som získal Krista a našiel sa v ňom bez vlastnej spravodlivosti, ktorá je zo zákona, ale s tou, ktorá je skrze vieru v Krista, spravodlivosťou z Boha založenou na viere. Aby som poznal jeho moc, zmrtvých stania a účasť na jeho utrpení tým, že sa mu pripodobním smrti. Aby som tak nejako dosiahol aj skriesenie zmrtvých.
je, že by som ho už bol dosiahol, ale, alebo že by som bol už dokonalý, ale bežím, aby som sa ho niekedy zmocnil, ako sa aj Kristus Ježiš zmocnil mňa. Bratia, ja si nenamýšľam, že som sa už zmocnil. Ale jedno robím, zabudám na to, čo je za mnou a uháňam za tým, čo je predo mnou. Bežím k cieľu za víťaznou cenou Božieho povolania z hora v Kristovi Ježišovi. A všetci dokonalí, tak to zmýšľajme. A tak niečo chápeme. A ak niečo chápete ináč, aj to vám Boh zjaví. Ale k čomu sme už dospeli, toho sa držme. Bratia, spoločne ma napodobňujte a všímajte si tých, čo žijú podľa vzoru, aký máte v nás. Lebo mnohí, o ktorých som vám často hovoril a teraz plačom hovorím, žijú ako nepriatelia Kristovho kríža. Ich koniec je záhuba, ich Bohom je brucho a hanba je sláva tých, čo zmýšľajú pozemsky. Veď vaša vlast je v nebi, odtiaľ očakávame aj Spasiteľa Pána Ježiša Krista. On mocou, ktorou si môže podmaniť všetko, pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. A preto, bratia, moji milovaní a vytúžení, moja radosť a moja koruna, takto pevne stojte v Pánovi, milovaní. Evodiu prosím, aj Syntychu prosím, aby rovnako zmýšľali v Pánovi. Aj teba, verný spolupracovník, prosím, pomáhaj im, veď oni sa so mnou borili za evanjelium spolu s Klementom a s ostatnými mojimi spolupracovníkmi, ktorých mená sú v knihe života. Ustavične sa radujte v Pánovi. Opakujem, radujte sa. Vaša miernosť je známa všetkým ľuďom. Pán je blízko. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Napokon, bratia, myslite na všetko, čo je pravdivé, čo je cudné, čo je spravodlivé, čo je mravne čisté, čo je milé a čo má dobrú povesť, čo je čnostné a chváliteľné. Robte to, čo ste sa naučili, prijali, počuli a videli na mne. A Boh pokoja bude s vami. Veľmi som sa zaradoval v Pánovi, že už raz predsa len rozkvitla vaša náklonnosť voči mne. Pravda, aj predtým ste na mňa mysleli, ale nemali ste príležitosť. Nehovorím to preto, že by som mal nedostatok. Naučil som sa vystačiť s tým, čo mám. Viem žiť skromne a viem aj oplývať. Všade a všetko som sa už naučil. Byť cíti aj hladovať, mať hojnosť i núdzu trieť. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. A predsa ste dobre urobili, že ste mi prijavili účasť v mojom súžení. Veď aj vy, Filipania, viete, že keď som začal hlásať evanjelium po svojom odchode z Macedónska, ani jedna cirkev nemala účasť na mojich výdavkoch a príjmoch, iba vy sami. Veď aj do Soluna ste mi raz aj druhý raz poslali, čo som potreboval. Nie, že by som túžil po daroch, ale túžim po ovoci, ktoré sa rozmnoží vo váš prospech. Dostal som všetko a mám hojnosť. Som zavrhnutý darmi, čo ste poslali po Epafroditovi. Sú ľúbeznou vôňou, príjemnou obetou, milou Bohu. Môj Boh splní každú vašu túžbu podľa svojho bohatstva v sláve v Kristovi Ježišovi. A Bohu a nášmu Otcovi sláva na veky vekov. Amen. Pozdravte každého svätého v Kristovi Ježišovi. Pozdravujú vás bratia, čo sú so mnou. Pozdravujú vás všetci svätí, najmä tí, čo sú z cisárovho domu. Milosť Pána Ježiša Krista je s vašim duchom.